Ahoj, tak na dnešnom videu si ukážeme, ako si na ušitú plachtu pripevníme alebo nainštalujeme oka uchyteniu plachty v prírode. Čo na to budeme potrebovať, sú to tieto prípravky a poďme na to. Čiže na zosilený kraj plachty, ktorý sme si prehli a zošili, vyrazíme to oko, na ktoré budeme plachtu pripevňovať. Takže pomocou priebojníku si urobíme dierku, vezmeme očko, zasadením do prípravku prevlečieme proti kúzovčka, pomocou prípravku rozklepneme. Tak. A oko máme hotové. Je to jednoduché.